toto je úžasná vec, že vlastne podnikateľská aktivita, teda že Gebruder Weiss prišiel s nápadom, že vlastne zafinancuje časť vlastne nákladov, ktoré má chránená dielňa Radnička. Volám sa Markus Jelešic, som konjadiel Gebruder Weiss Slovensko. Ďalej už budem pokračovať po nemecky, lebo moja slovenčina ešte nie je taká dobrá. Gebruder Weiss je rakúskou spoločnosťou v rodinných rukách, ktorá po celom svete svojim zákazníkom ponúka riešenia v preprave a logistike. Som veľmi rád, že sme v Radničke našli partnera, ktorý dáva postihnutým ľuďom možnosť opäť sa zapojiť do pracovného života a že aj tu máme možnosť prispieť a naozaj dlhodobo ich podporovať. Na tejto práci mám rád to, že rád pomáham a rád pomáham všetkým občanom mentálne postihnutým, ešte aj zdravotne postihnutým. Tento rok to bude približne 700 000 zásielok a pekné na tom je, že šetríme z každej zásielky 1 cent a keďže sme silne rastúcou spoločnosťou, tak sa dá očakávať, že v budúcom roku budeme tejto organizácii môcť prispieť ešte viac. Kvitujem, že je to adresné, že je to veľmi konkrétne a dokonca až tak konkrétne, že si vieme dohodnúť, že to bude vlastne ten 1 cent krát počet zásielok na vlastne nájomné náklady v Radničke. Párkrát sme už spolupracovali a už som mal aj to potešenie týchto ľudí osobne stretnúť a musím povedať, že to naozaj hrialo pri srdci vidieť, s akým angažovaním sú pri veci a aj spoznať osobné príbehy týchto ľudí. Pani Záhorcová nám to navrhla. Prišla, potiahla za rukav, že aj ideš? No, tak nie. Ja si myslím, že ešte stále je veľká neinformovanosť medzi bežnou spoločnosťou o tom, že títo ľudia vlastne dokážu o mnoho viac, ako my zdraví očakávame, že dokážu. Ja som pracovala aj v Pezinku v takejto podobnej kaviarni, jak bola tu v Bratislave. V rámci našej sociálnej zodpovednosti sme si tu na Slovensku dali za cieľ dlhodobo vytvárať partnerstvá so sociálnymi zariadeniami a k tomu sa zrodil aj tento projekt, aby sme zohnali predsa len veľkú sumu na podporu týchto organizácií. Ahoj, mám pre teba špeciálnu zásielku. Áno? Dobre, idem.